Zdravím vás, gamer, vítajte na začiatku novej série na mojom Let's Play kanáli, kto ma náhodou nepozná, ja som Charlie, alebo nejaký ten Maroš a v oznamovacom videu pre Facecam som oznamoval, že budeme hrať Visage, horror Visage, ktorý bol dlho v predbežnom vývoji, ja som nič z neho nesledoval, takže to bude first wheel prechod, takže to bude poctivý horror prechod, ako sa patrí a nechce sa mi ísť do toho, uznávam. A taká malá novinka, kým budeme pokračovať, kým teda začneme vôbec hru, tak z hľadiska facecamu pri Hellblade, ktorá aktuálne prebieha, tak tam som mal ešte takú fixovanú kameru, že som to nemohol príliš ovplyvňovať, ale teraz sa snažím robiť to, že záznam z kamery natáčam ako samostatný súbor, takže budem to tým môcť manipulovať v edite, takže nemal by som vám už zavádzať v cutscénach alebo v titulkoch, ak tam nejaké budú. Takže môžem to upravať, len neviem prečo to skúšam práve teraz v prvej epizóde Visage, ale viete čo, neriešme to, poďme sa proste pustiť do tohto hororu, lebo nezabránim tomu, slúbil som to, bolo to podané na video a nechcem, aby ma niekto odsudzoval. Čo je len dobré, že sa to... Prečo to je vypnuté, veď som zapínal titulky, veď som to tu nastavoval. Hej, prečo sa vypli? Akože máme tu neoficiálnu slovenčinu, ako vidíte, takže máme preklad, nemusím ja prekladať. Ale dúfam, že tie titulky pôjdu. Dobre. Každopádne sú tam časové kapitoly na videu, takže ak sa tu nechcete zdržovať, tak sa nezdržujete. Poďme na to. Poďme sa báť. To mi naozaj poviete? Naozaj? Okej. Zatiaľ silný úvod. Au. Z toho vyliezaš, ako by si... O, ne.
Ow. Je aj takto. Drž. Chytiť. Zamknúť. To bola garáž. Inventár. Dynamické predmety, kľúčové predmety. OK. A akože... Solidný úvod. Akože... Prečo nie? Citlivosť, poď ešte vyššie, prosím. To je to, už je viac moje. OK, takže začína, je to jeden z tých hororov, čo neviete, čo sa deje od začiatku. Výborne, výborne, paráda, že som po tejto hre túžil. Haló? Je, na to bude takéto otváranie dverí. Ne, no čo to? Čo som radšej nepočkal na Dead Space remake a ten nehral so facecamom. Táto miestnosť je uzlom obsahujúcim predmety, ktoré odrážajú tvoj postup hrou. Tieto predmety možno zhromažďovať rôznymi spôsobmi, vrátane dokončenia kapitoly. Aha. Aha. Výborne. Takže... Tu sa zbierajú nejaké predmety. Vyzerá to... O ňo hovor, Sherlocku. OK, akože... Jasné, takže túto nejako... No, akože ak mám usudzovať a prisahám, že som túto hru nehral, nevidel nič, tá... možno pár záberov, ale rozhodne nič také, že viem, čo sa deje. Tak podľa tohto to vyzerá, ako keby ste mali zozbrať nejaké 3 predmety. A potom pôjde finále. A nejaký stojan ešte k tomu. Nazdar! Ty mi asi neporadíš, čo? Vidím, že sme... OK. Aha. Výborne. Ešte. No poď. Prečo mi to... Aha! OK, no dobre, no budem si musieť zvyknúť. Pardon, skúšam ovládanie. OK, takže... Vere od garáže, nejaký spôsob, ako sa táto hra ukladá, sme videli, alebo... Ja som sa chcel obzrieť a počujem telefón samo... Interakcia sem... Sviečky? Hello? Hello, Twain. It's Rose, your neighbor. I know it's late, and I know that I tend to be a little anxious about small things. I apologize for that, but I'm getting a bit worried. Oh, yeah. I haven't seen you out of the house in about 3 weeks. Ah. Everything all right? Could you call me just to let me know everything's fine? Takže. All right. Bye-bye. Dvejné? Dvejné, nechceme jej radšej zavolať. To je taký poťah, alebo to je krv? O, to si ne. O, ne. Ja som nemal hrať horor. Že mi blbo. OK. OK, to je len poťah. Dobre. OK, to sú moje kroky. Samozrejme, slúchadlá, totálna blbosť ich mať, lebo počujete všetko. Dobre, toto sa musím naučiť, ako to... Jejda. Cítim sa ako totálny trotol, že mi to nejde otvárať. Aha. Dobre, proste... Lebo viete, tam ten symbol, čo vidíte dole, tie symboly. Držať, to chápem, ale to pohyb znamená celou myškou, len som to nechápal. Trotel. Tak to nekresie oko. OK, takže tam bola miestnosť.
Aj, tam to vyzerá ako poistky. V ktorý moment v príbehu? Oh. Oh. OK. Viete čo? Udržujeme svetlo, kým to ide. Bežíme vôbec? Zase keď držím shift, tak bežíme. Ah, jaj. OK, ozaj, ja keď som zapol hru, tak som mal nastavenie na nízke detaily, neviem prečo. Som to vyskúšal vypeckovať a zdá sa, že to zatiaľ funguje solidne, mám 60 fps, takže... Pohodička, koridor. Ani sa nepohnú, ďakujem. OK. Čo je ten červený flak? Čo je ten červený flak vľavo dole? To je akože uloženie alebo čo? Dobre. Táto akcia v tejto chvíli nie je možná. Výborne. Ja som do tohto nemal ísť. Zamknuté. Kľúč s malým zrkadielkom. To zase je. O, nie, to je takáto hra. Príčestnosť tvojej postavy ovplyvní hru. Príliš dlho státe v tme. Ow. Oh. Ikona mozgu v ľavom dolnom. Ak vidíš mozog jasne. Ikona... Aha! OK. Takže ak tomu správne chápem, treba zasvetcovať a mať svetlo. Tá toto. Neviem, či ste videli PT, takéto demičko, čo bolo raz na PS3. Teraz akože to je celkom hodnotná vec, keď má niekto PS3, kde je nainštalované PT. To mal by teda demičko na Silent Hill. Nové. Mal robiť Kojima. Len to zrušilo Sony. Ale to, demo som nehral priamo ja, ale videl som ho zahraté a akože hej. A toto trošku pripomína to demo. Okay. Aha, dá sa skržiť. Tam je tá Rose niekde. Ja by som veľce rád vybehol z domu a išiel za Rose, ale vzhľadom na tú prvú scénku, čo sme videli, neviem, či sa mi to páči. Dobre, toto svetlo... Ó, oh, výborne. Výborne! Tieto dvere sme skúšali. Okej. Okej, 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 ja chápem. Dobre, toto je tu. To znamená, že musím prejsť cez túto tmavú chodbu. Ne. Sa objavujú náhodne počas hry. Naučené netvko a tieto nadprirodzené odosti, ktoré bráňa tvojmu postupu a vyrazne šudujú príčasnosť. OK, príčetnosť, vyskyt. Žiarovka. Aha, môže byť nahradená. Do svetla. Dostal som achievement, neviem čo vidíte. First reaction. Toľko ma zaujíma, čo to je zač, počkajte. Pokus sa odíť hlavnými dverami. Oh-oh. Zobraním tohto predmetu začne kapitola. Aha. Takže tu sú... Lúčot... Sú terén. Co pak? A. OK. Oh. Ja som to nechcel zobrať.
Kapitola Rakan. Aha. Dobre. Hej, poď sa vyčúrať. To súhlasím. Trošku súkromia, hej? Akože dovi, dopo. Dovi, dopo. Mhm. Výborne. Ale no tak. Ne. Okej, okay, akože... Okej, okay, niekto sa tu holil. A nejaké tabletky. A, to ide otvoriť. Jeda. Príčetnosť. Svetlo by tu aj fungovalo, len... OK, toto sa mi vôbec nepáči, táto hra. Pejsky, dozaj. Takže... Dvejné, bol si to na začiatku ty, čo tam strieľal tých ľudí a potom seba. OK. No už asi sme začali tú kapitolu, že? No tak čo mám robiť? To je kľúč od suterénu. Isté. Toto bolo zamknuté. Wow. Jedna otázka, nejako sa to tu ukladá? Môžem to tu ja ukladať? Ovládanie zásoviek. Ne? Ale no tak. Enough. Prehráva... O nie, my sa budeme púšťať ešte nejaké videokazety. Počkaj, mám otázku. Znamená to, keď ten flak zmizne, že som v poriadku, alebo... Keď ten flak tam je, tak je zle. Alebo čím viac sa to ukazuje, tým je to horšie. Prečo to tu tak? OK, ani sa nepohnú. Aj, ja už čakám nejaký jumpscare. Budem úprimný, zatiaľ ani netuším, čo mám robiť a... To už je čo povedať. Zdá sa mi to, alebo sa zmenil? O ne. Super. Paráda. Tak si sadkal, a čo, mám ťa teraz stlačiť? O ne, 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 OK. Vidím Dwayne, že s tebou bude veselo v tejto hre. OK. Takže aby som chápal, štruktúra hry je, že prechádzame sa po dome, nachádzame asi predmety, čo znamená, že máme asi stratu pamäte. A musíme no, hľadať predmety do tej miestnosti postupu. A samozrejme asi záleží... Nazdar!
A predpokladám, že teda to nemôžem obdísť, že ja by som ti dal pokoj. No nazdar, kámo. OK. Pardon, myška mi išla dole. OK. Čo tu niečo dobrého? OK, príliš to neviem prečítať. Lebo, ne, lebo je to tá stolička. Okná sa nepozerajme. Dobrú chuť? Ozaj. Rakan. Aha. Takže máme tu Dwayna. What the fuck is this? A máme nejakého Rakana. Oh, it better not be what I think it is. What is this? Who the fuck are you? Čo tam našiel, akože štenicu, alebo si myslí, že to je štenica? OK. Divno. Dobre, ako... Tu to funguje. Aj dobre, ticho tam. Dobre, pochopil som, že v nejakej situácii budeme môcť nájsť žiarovky a sviečky, aby sme si... Ticho. A čo nám mať divno tvár? Už ju krčím, už ju, už ju založím. Dobre, zamknuté. Nesvieti. Paráda. Trošku ma trápil, že neviem, ako je na tom safe. Aby som vedel rozoznať. Hlavne viete, keď otočím natáčania, často točím 2-3 epizódy spoločne. A potom aby... There you are, little piece of crap. You think you can get me that easily, huh? Nice try, you fucks! What the fuck do you want, huh? I'm right here! Those little fucks. You think you can find me? Okay. Tento vyzerá fakt, ako keby bol blázon. A... Ako keby si myslel, že ho sledujú. Vláda a takéto veci. No dobre. Uf. Dobrý voice actor. Prepáč, chlape. Nechcem ťa brať týmito uličkami. To je vlastne ten istý barák, že? Oh. Tam dole nejdem. Don't you fucking move, I swear to God! Stop right there! What? What? OK. Tak to by sme mali.
A sme... Ne. OK. Takže... Čo som získal? Ja som si fakt myslel, že strieľa na nás ozaj. OK. Hej, hej, hej. Zase tie hodiny. Ja si myslím, že to je dosť na jednu epizódu, len... Telefón. Nikto? OK. Ale... Priznám sa, som trošku zmetený, čo treba robiť. Niečo mi hovorí, že tu je safe daný. OK. Akože blížime sa k pol hodinke, takže ono... No dobre, akože... Môžeme to skúsiť ešte ďalej, najhoršom to pauznem ručne a... Ideme. Toto je taký problém, mal som to aj... Taký trošku problém ako pri hre Remothered. V Tormented Fathers. Taký zmetok, čo máte robiť, kým sa do toho dostanete, ale... Zase to je asi dobré od tejto hry. OK. Kam chceme ísť? Poďme niekam, kde sme už boli. Ozaj, inventár. Dynamické predmety. No, dynamické predmety zatiaľ žiadne nemáme. Ne. Zamknuté. Dobre. Poď prosím ťa hore. Tu sme išli. Tu sa dalo ísť. Aha. OK. No dobre, nič tu nie je. Beriem späť, vráť sa do svetla. Lapiku, môj milovaný. No my budeme musieť asi ísť do suterénu na budúce. OK, ale... Buď som slepý a nevidel som žiadne tie dynamické predmety. Alebo som totálne blbý a nevidel som sériu... OK... OK. OK. Mydlo. Prášky tu predtým boli? Haló? Oh! No dobre, ľudia. Tak, viete čo? Ja to tu ukončím a na budúce budem pokračovať. Ďakujem za sledovanie prvej epizódy z tejto hororovky. Som trošku zmetený. A uvidíme, čo sa vidieť na budúce. Majte sa.